tak letmo, že sa vlastne nezastaví a že tam sa niekto hýba, nerozoznáva, či to je vlastne balet, či je to súčasný tanec, či je to jazz alebo niečo obdobné, že vlastne to vníma ako nejakú... A ten rozdiel je, že vlastne chceme toho bežného človeka, ktorý by ste teraz definovali, ktorý teda nejako s tancom nič nemá, nikdy v divadle nebol, chceme vlastne takého bežného človeka, aby prišiel na predstavenie, na kaučkovne. Ja by som bol rád, lebo možno ho to tu osloví, aspoň niečím, že uvidí, že keď niekto niečo vytvára v priestore, tak mu to dá určitý pocit, aby sa mu to páči, alebo nie, ide o to oslovenie, či to vie prečítať, alebo či si o to niečo odniesie pre mňa. Je to taký message, ktorý má opodstatnenie sem prísť, alebo teda na hoci aké iné predstavenie, ktoré sa týka tanca, súčasného tanca. Teraz je to neuveriteľné, ale keby sme to predstavenie zahrali piatýkrát na tom istom mieste... No. Ja by som myslel na to odpovedať, že v mojom prípade ja by som tam sedel tak, že presne. Je to nejaká komunikácia pohybov, tancom, pohybov a v tomto prípade podľa mňa Kauč Corner je také okno do tej komunikácie, takže vlastne tí ľudia môžu vidieť tú komunikáciu pohybom, ktorá je medzi nami a ktorá vlastne dúfam interaktívna smerom von, to znamená, že aj oni... Ale že je tu klasiku, môže niekto učiť tak, že ty
tanečníci v 30 rokoch musia končiť, lebo si zničili telo, ale určite tak, že dokážu ešte sa hýbať v rámci toho veku, ale že dokážu urobiť veľký výkon a pomohla im táto technika klasického tanca. Lebo tie informácie už sú o tom zdraví a o práci s anatómiou a tak ďalej, už tak, že je na výber. To zase, dokončím, že zase je na nás ako tanečníkov, ktorí tak sú dokonali techniky, že ako si pedagoga vyberieme, aby sme sa posunuli ďalej tiež v tom vývoji. Ja by som chcel len povedať, že ja už sa tiež blížim ku tej 40-ke a je to trošku, je to byť nezaživné rozcvičovať to telo a rozcvičovať. A stretol som jedného múdreho človeka, ktorý povedal zaujímavú vec. Ktorý sa volal? Julian Hamilton, je to tanečník, anglicko, žije v Španielsku. A robil som s ním, keď mal 42 rokov, ja som mal nejakých 32. A veľmi som sa posťažoval, furt sa musím rozcvičovať, je to nezáživné. A on povedal, po 40-ke som sa prestal rozcvičovať, počkaj. Tak ja sa už... Čakáš na 40. Ty sa rozcvičujem ešte? No, rozcvičujem sa. Ja musím povedať, že mi sa to skracuje, že naozaj od tej 32-ky, už som tak na 40-tník, tak ten čas, keď sa potrebujem rozcvičovať, je kratší. Lenže v tých 20-tých napríklad, alebo 30-tých ešte, keď som bol v tom veku, tak ja som proste trhal parkety a ja som sa úplne divočil. Takže som sa potreboval adekvátne na to rozcvičiť, ale takéto veci nerobím. Takže to je aj tie, že... Áno, že aj spôsob tej rozcvičky je iný, hej? Ako tiež keď som mala 25, tak som si rozcvičoval svaly na telo, šlachy a tak ďalej. A teraz si skoro rozcvičujem... Mysel. Neviem čo, ale... Ako takú pohybovú koordináciu. Vieš, že tak... Sústredenosť si robím. Čo môžu urobiť, že potom už tie diváci asi na to viacej neprídu. Aj také veľké hviezdy, ako napríklad Wim van de Kerkhove, a žije v Bruseli, jednoducho nemôže tam odohrať veľa predstavení, alebo to je otázne, či nemôže, ale proste je to tak urobené, že nehrá veľa predstavení v Bruseli, ale hrá po celom svete. A to je už človek, ktorý má veľký management okolo a PR a tak ďalej. Ja keď som bol mladší, tak som sa tešil na to, že budem cestovať. A dnes by som sa rád potešil, keby som nemusel toľko iných kultúry, iných ľudí, iné rozmýšľanie. A ja to vnímam ako dar.
No áno, do určitého veku aj ja som... stále akože niekedy to je pre mňa ako keby dovolenka, že vycestujem, vidím tú cudziu krajinu, wow, krásne, perfektne, spoznávam nových ľudí, ale už sa teším domov. A nemusí to byť tak často ako kedysi. Kedysi, keď som bol týždeň doma, nejaké výlety by sa zišlo. Teraz pol roka si myslím, že by bol taký čas, že potom pol roka, že dobre, poďme sa pozrieť do zahraničia. A ešte cestovanie s kočikom a s plienkami.